Konečne je to tu. Mám hotový kardigán. Ahojte, vítajte na kanáli Tovyber Toys. Moje meno je Gabika a v tomto videu vám ukážem, ako som si uháčkovala takýto kardigán so štvorcov. Schému, podľa ktorej som háčkovala jednotlivé štvorce, vám pridám dole do popisku videa a v celom videu sa dozviete, ako štvorce spájať, ako som urobila rukávy a lemy. Háčkovala som z priadze Alize Cotton Gold a použila som háčik, na všetko som použila háčik 3,5 mm. Ak ste na kanáli noví, budem rada, ak ma podporíte svojím odberom, prípadne lajkom a napíšete mi nejaký milý komentár. Ak by ste chceli, aby som urobila aj video o tom, ako háčkovať podľa schémy, napíšte mi prosím vás do komentáru. Takže poďme rovno na to. Takže takto vyzerá uháčkovaných 56 štvorcov. Stala sa mi taká vec, že háčkovala som z dvoch rôznych šarží, takže ako môžete vidieť, je tam trošku rozdiel v otieni. Ale nebudem to háčkovať znova, nevadí, nejako sa s tým poradím, snáď to nebude až tak vidno, takže idem si to rozložiť podľa svojho nákresu a potom vám ukážem, ako budem jednotlivé štvorce zošívať. Takže podľa môjho nákresu som si rozložila štvorce. Teraz trošku dúfam, že mi bude ten kardigán dobrý, no uvidíme. A teraz pôjdem jednotlivé diely zošívať. Najskôr zošijem takto všetky tieto časti a potom budem zošívať pásy. Takto. Takže skúšobne som si zaháčkovala prvé 4 štvorce, zatiaľ len takto. Vyzerá to dosť dobre, páči sa mi to, takže teraz si zoberte 4 štvorce z druhej strany a budeme ich spájať tu. Takže ideme na zošívanie. Zoberieme si priadzu, urobíme tú slučku na začiatku a teraz spojíme najskôr tieto dva štvorce. Toto si môžeme trošku posunúť. Zoberieme jeden štvorec tu, kde máme dve reťazkové očká v rohu. Toto necháme na toto prišívať. Toto teraz použijeme. Takže pichneme takto za prednú niť. Zoberieme druhý štvorec a pichneme takisto do tohto jedného reťazkového očka tu v rohu. Tiež za jednu nitku a priadzu máme zo spodu. Naberieme priadzu, pretiahneme cez jedno očko, cez druhé očko a cez posledné. Teraz zase za jednu nitku, za prednú, na tomto dieli, potom na spodku, zase pretiahneme cez jedno, cez druhé a dokončíme opäť za prednú nitku. No vlastne je to zadná nitka, keď sa teraz tak na to pozerám, takže za zadnú nitku. Ale viete, čo myslím? Proste za túto nitku, túto tu necháme. Naberieme priadzu, pritiahneme cez všetky očka. A vzniká nám takéto pekná reťazka. Takže ukážeme si to ešte raz. Zase za jednu nitku, za druhú nitku. Priadzu musíte mať stále zo spodu, ktorou spletáme. Pretiahneme, pretiahneme, pretiahneme. Zase za jednu nitku, naberieme priadzu a pretiahneme cez všetky očka. Zase za jednu nitku na druhej strane zase naberieme priadzu a pretiahneme cez všetky očka.
Takto pokračujte až potiaľto a potom si ukážeme, ako pripojíme druhý diel. Na konci riadku, keď prídete k tým posledným 2 reťazkovým očkám, pozrite si, kde presne je. Toto je dlhý stĺpik, reťazkové. Dajte pozor, aby ste pichli do toho správneho, pretože potom pri zošívaní z druhej strany takto by vám potom mohlo chýbať. Takže dajte pozor, aby tam bolo. Takže pichneme tam. Do tohto reťazkového pretiahneme. A teraz pripojíme ďalší štvorec. Takže zoberieme si ho. Zase pozrieme, kde máme to reťazkové očko. Tu je jedno a tu je druhé, takže do tohto. Teraz zoberieme ďalší štvorec zo spodu. Opäť dáme pozor, kde máme to reťazkové očko. Toto tu necháme a ideme do tohto. A pripojíme. A takým istým spôsobom, ako sme robili doteraz, pokračujeme ďalej a spájame. Pokračujte až do konca riadku. Na konci riadku potom urobte pevné oko a priadzu odstrihnite. Takže prvú riadu mám spojenú a teraz budem zháčkovávať všetky riadky. Takto. Tu, potom celý tento pás a tak až do konca celého kardigánu a potom si ukážeme, ako budeme spájať tieto stĺpce. Takto. Teraz, keď mám zošité takto, budeme zošívať ešte z hora dolu a ukážem vám, ako urobiť tieto spoje. Túto časť zháčkujeme tak isto, ako sme zháčkovávali tu. Dajte pozor, aby vám priadza išla zo spodu tej práce. Takže som už skoro na konci toho riadku. Mám tu ešte jeden dlhý stĺpík. A to reťazkové očko v rohu. Takže si ich spojíme. A teraz cez tento krížik vlastne v strede spravíme reťazkové očko a pokračujeme v spájaní ďalšieho štvorca. Takže zase do reťazkového očka. Na druhej strane tiež do reťazkového očka a takým istým spôsobom zhačkovávame. Takže zháčkujeme takým istým spôsobom a vždycky do toho spoju spravíme jedno reťazkové očko. Zháčkovala som ešte boky. Začala som tu dole a pokračovala som smerom k rukavu a zháčkovala som to takým istým spôsobom, ako som zháčkovávala aj štvorce.
Spravila som jeden rukav a teraz pôjdeme na druhý rukav. Preto si to ešte vyskúšam, lebo mám pocit, že rukav bude trošku krátky, takže je dosť možné, že ho budeme ešte párať. A spravím si ho trošku dlhší, takže idem si to dať na seba. Takže kardigán mám na sebe. Rukav sa mi zdá trošku krátky, takže budem ho určite ešte párať a spravím ho trošku dlhší. A už tak, ako ho budem robiť dlhší, vám natočím, ako spravíte tento druhý rukav. Takže spravím najskôr tento druhý rukav, tento potom vypáram a spravím ho dlhší. Tuto sa mi zdá, že je to dosť široké, takže určite tam príde lem aspoň takto široký. A uvidíme, ako to bude pokračovať. Takže ideme na ten rukav. Takže teraz si ukážeme, ako spraviť takýto pekný rukav. Tento som zatiaľ ešte nevypárala, takže budem sa ho držať, aby som ho spravila trošku dlhší. Takže túto spravím o 2 riadky naviac. Takže poďme na to. Odtiaľ, ako som spojila vlastne bok a rukav dokopy, budem pokračovať bez toho, aby som prerušila háčkovanie. Ak to už máte, ak by ste to robili a už to budete mať zošité, tak proste a nebudete tam mať tento koniec, tak jednoducho iba pripojíte ďalšiu priadzu. Takže urobím 2 reťazkové očká a budem háčkovať dlhý stĺpik dookola celého rukava. Celý jeden riadok. Takže takto. A do každého očka urobím jeden dlhý stĺpik. Keď prídete tu, kde máte tieto konce, tak tie zapracujte do tých dlhých stĺpikov. Prišla som po tú časť, kde mám koniec priadze, ktorým som spájala štvorce, takže ukážem vám, ako to teraz spojím. Do tohto reťazkového očka v rohu spravím ďalší dlhý stĺpik. A aby som tu nemala dieru, tak nepreskočím to sem, ale spravím ešte do toho spoju, do toho spojovacieho reťazkového očka, či pevného oka, spravím dlhý stĺpik. A pokračujem ďalej. Sem. A teraz sa snažím tú priadzu, ten koniec priadze držať. Aby som potom nemusela ihlou zapošívať konce, tak to takto jednoducho zakamuflujem, schovám. A pokračujem v háčkovaní tohto prvého riadku až do konca riadku. Už som na koniec riadku, teraz spojím pevným okom a urobím zase 2 reťazkové očka. A v tomto riadku už budem zháčkovať, aby som mala rukav trošku uší, lebo je moc široký. Takže nahodím priadzu. Urobím do polovice, znova nahodím priadzu a pretiahnem cez všetky tieto 3 očka. Máme zháčkovaný prvý dlhý stĺpik. Teraz urobím 2 dlhé stĺpiky. 1, 2 a opäť zháčkujem. Nahodím priadzu, urobím do polovice, nechám si 2 slúčky na háčiku, nahodím priadzu a dokončím ako celý dlhý stĺpik. Pretiahnem cez tieto 3 slúčky. Opäť 2 krátke stĺpiky, či 2 dlhé stĺpiky, pardon. 1, 2 a opäť zháčkujem. Opäť 2 dlhé stĺpiky. A opäť zháčkujem. A takto budem pokračovať až do konca celého riadku.
Na konci druhého riadku dokončím dlhé stĺpiky. A ukončím pevným okom. A ďalší riadok budem háčkovať iba dlhé stĺpiky dookola, bez háčkovávania. Takže dlhými stĺpikami uhačkujem celý riadok dookola. Takže na konci riadku robím posledný dlhý stĺpik a spojím pevným okom. A ešte urobím ďalší riadok, v ktorom budem zháčkovávať, takže urobím si reťazkové očko a zháčkujem prvé dva dlhé stĺpiky do jedného. Znova uháčkujem dva dlhé stĺpiky a znova zháčkujem. A uháčkujem zase dva dlhé stĺpiky. A takto budem háčkovať celý riadok. Dobre, doháčkovala som predposledný riadok, v ktorom som zháčkovávala a teraz urobím ešte jeden riadok dlhých stĺpikov, už bez zháčkovávania. Takže budem háčkovať jeden riadok, dlhé stĺpiky. Dobre, takže predĺženie rukavu mám uháčkované a teraz si ukážeme, ako uháčkovať tento patent. Takže uháčkujem 26 reťazkových očiek. Teraz budeme háčkovať trošku voľnejšie, aby sa vám tam dobre dalo pichnúť, pretože budeme háčkovať iba pevné očka. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Od druhého očka od háčika budeme háčkovať pevné očka. Za zadnú niť. Musíte háčkovať trošku voľnejšie, aby to nebolo veľmi ubité, aby to bolo pekne pružné. Takže uháčkujeme 25 pevných očiek. A dôležité je háčkovať za zadnú niť. Teraz pripojíme do nasledujúceho očka pevným okom. Prácu otočíme. V podstate len tento kúsok, ten patent. Priadza má byť takto za háčikom a budeme háčkovať zase za zadnú niť. Robíme pevné očko a háčkujeme pevné oka za zadnú niť. Až do konca celého riadku. Posledné očko na konci riadku
na tejto strane budem vždycky háčkovať za celé očko. Takže posledné pevné oko. Prácu otočím. Urobím reťazkové očko. Pevné oko za celú nitku. Za celé očko. A ďalšie pevné očka budem háčkovať za zadnú niť. A uháčkujem takto celý riadok až do konca. Na konci riadku posledné pevné očko uháčkujem a opäť pripojím do nasledujúceho očka pevným okom. Otočím. A teraz budem háčkovať opäť pevné očka za zadnú niť. Na konci riadku opäť posledné očko za celú nitku, za celé očko. Otočím prácu. Reťazkové očko. Opäť za celé očko. A teraz zase za zadnú niť. Tak sa to potom bude vyzerať. A háčkujem až do konca riadku. Na konci riadku zase pripojím pevným okom. Prácu otočím. A znova za zadnú niťku, za zadnú niť budem háčkovať pevné očka. Opäť na konci riadku urobím pevné oko za celé očko. Otočím. Reťazkové očko. Pevné oko za celé očko. A pevné očka za zadnú nitku až do konca riadku. Takže na konci riadku urobím posledné pevné očko. A každý štvrtý riadok budem zháčkovávať dve tieto očka, aby sa to trošku stiahlo, takže odpočítam si, tu mám už 1, 2, 3, takže teraz pripojím pevným okom a urobím ešte jedno pevné oko vedľa. Tým sa mi v podstate dva riadky stanú jedným. Zase otočím. Dajte si pozor, aby ste do týchto dvoch reťazkových očiek nepichli. To sú tie, ktorým som pripojila. A teraz otočím a pichnem sem. A háčkujem zase iba pevné očka až do konca riadku. V tomto riadku som v podstate namiesto dvoch urobila jeden, spojila som ich do jedného. A takto budem háčkovať celý rukav. Každé štvrté očko pripojím do dvoch. Takže budem mať 1, 2, 3, štvrté spojené. Zase 1, 2, 3 a štvrté spojím 2 do 1. Uháčkovala som ešte ďalšie 3 riadky, aby som vám to ukázala ešte raz. Takže budeme počítať. 1, 2, 3 a tu som spojila 2 do 1. 1, 2, 3 a teraz zase spojím 2 do 1. Tak, že urobím dve pevné oka vedľa seba. 1, 2 a máme spojené. A teraz znova pokračujem v háčkovaní do patentu. Tak ako doteraz. A takto budem háčkovať dookola celého rukavu. Vždycky spravím 3 a 2 spojím do 1. 3 a zase 2 spojím do 1. Patent na rukave mám hotový. Tak toto vyšlo na konci.
Tu spravím pevné oko, priadzu odstrihnem a to zatiahnem. A teraz to budem zošívať ihlou. Takže navlečem si koniec do ihly. Spodný lem budem robiť v podstate úplne takisto ako rukavy. Takže urobím si slučku a pripojím priadzu sem do rohu pevným okom.
uháčkujem 21 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Teraz zase od druhého očka, od háčika, budem háčkovať pevné očka. Pripojím pevným okom do ďalšieho očka. Otočíme. A znova za zadnú nitku budem háčkovať pevné oka. A posledné očko v riadku urobím za celú nitku. Znova otočíme. Reťazkové očko. Prvé za celú nitku. A do konca riadku budem háčkovať zase za zadnú niť. Znova na konci riadku pripojím pevným okom, otočím a zase háčkujem pevné očka. Po pár riadkoch hotového lemu som si vyskúšala kardigán obliec, ale zdal sa mi veľmi dlhý, tak som sa nakoniec rozhodla, že ho skrátim. A dĺžku som dala na 12 očiek. Postup bol ten istý, samozrejme, ale proste iba som spravila menej očiek. A každú štvrtú radu spájam 2 riadky dohromady, takže si to ukážeme. Čiže nepripájam úplne do každého očka, ale robím to takto. Tu mám spojené 2 do 1 a robím 1, 2, 3 a zase spojím 2 do 1. Ukážeme si ako. Pripojíme, takisto ako sme vlastne robili na rukáve, takže pripojíme jedno pevným okom jedným, druhým pevným okom otočíme. A háčkujem až do konca riadku. Teraz urobím zase takto 3, 1, 2, 3 a potom budem spájať. Ale keďže mi tu vychádza tento spoj, tak vám ukážem, ako robím toto miesto, kde mám spoj. Len v mieste, kde mám spojené štvorce dohromady, robím tak bez hľadu na to, ako to vychádza tu, či to je každý štvrtý alebo nie, tak spojím 2-krát vedľa seba. Čiže spojím teraz tieto 2 očka, ešte toto druhé,
a potom v ďalšom riadku lemu pripojím tieto dve vedľa seba a potom budem zase pokračovať 3 štvrté spojím, 3 štvrté spojím. Mám dokončené rukavy a spodný lem. Takto nejako to vyzerá. A teraz idem dokončiť tento posledný lem a budem začínať tu, respektíve budem pokračovať od spodného lemu a budem háčkovať dookola celého tohto obvodu. Tu sa potom otočím a pôjdem zase naspäť. A budem takisto robiť pevné očká za zadnú niť. Takže som na poslednom riadku spodného lemu. Dokončím ho. A teraz pripojím pevným okom sem. A idem háčkovať len vpredu. Budem háčkovať za zadnú niť. A takisto budem robiť pevné očka dookola celého obvodu. Tu, kde mám spojené štvorce, budem háčkovať takto do tohto očka ešte za zadnú niť. Do očka, kde mám ten spoj, tam pichnem do neho dovnútra. A sem pokračujem opäť za zadnú niť. Takto budem háčkovať na miestach, kde mám spojené štvorce. A budem teraz pokračovať až do konca obvodu. A ešte vám ukážem, ako potom urobíme tento roh. Takže tu v rohu to takto zháčkujem za zadnú nitku, potom pichnem ešte do tohto spojovacieho očka a urobím tam pevné oko. A to isté aj s týmto druhým. Pichnem sem do toho spojovacieho a sem do toho prvého. A urobím pevné oko. Takže som na konci riadku. Dokončím posledné dve pevné očká. Na konci riadku tu budem robiť vždy za celú nitku, tak ako sme háčkovali pri tejto časti. Otočím prácu, urobím reťazkové očko, prvé očko urobím za celú nitku a pokračujem za zadnú niť. Dookola celého svetra a takto sa budem otáčať a spravím, no ešte neviem koľko riadkov spravím, ale keď ich budem mať hotové, tak vám to opäť natočím. Takže robila som pevné očka dookola celého obvodu, ale tu v týchto rohoch na golieri sa mi to tak zvláštne vlnilo, tak som tam vždycky v každom jednom riadku ubrala jedno očko v podstate v tom rohu.
A robím to takto, že spletiem dve. Teraz hačkujem. Pichnem za zadnú nitku druhého a urobím pevné oko. A ďalej pokračujem stále pevné oka. A robím to vždycky v rohu. Takže neodpočítavam to, proste robím to tak od oka, aby to vychádzalo približne do toho rohu. A zase na druhej strane to isté. Za zadnú nitku a pretiahnem cez obidve a mám zháčkované jedno. Ďalej pokračujem pevné očka. A zase keď sa otočím, tak cestou späť vlastne na opačnej strane zase dve očká zháčkujem. Konce priadzi, ktoré mi zostali po zháčkovávaní jednotlivých štvorcov, potom pomocou ihlí takto zapracujem do práce. A odstrihnem.